Vážený pán predseda vlády, vážení kolegovia z Hlasu SD a osobitne pán Richard Raši, ja by som chcel naozaj vyjadriť poklonu za zorganizovanie tohto kongresu, kde sme poukázali aj v svojich príhovoroch na to, že samosprávy sú našim partnerom. A mňa osobitne veľmi mrzelo, keď prvé slova niektorých starostov boli, že začnú šetriť nie na osvetlení, ale na športe. Preto som aj vo svojom prejave poukázal na to, že práve táto vláda ide od budúceho roka zdvihnúť fond na podporu športu na objem 60 miliónov eur. Poukázali sme na oblasť cestovného ruchu. Za naše životné prostredie môžem povedať, že historicky prvýkrát pôjde najviac peňazí na odkanalizovanie, o čom bude informovať štátna tajomnička. Takisto starostov zaujímajú zberné dvory, problémy s investovaním do osvetlenia. A tak ako povedal pán premiér, je na mieste sa baviť však o jednom, že ako keby v tejto spoločnosti sa stratila nejaká debata, odbornosť a možno predchodkyňa pána Rašiho, pani Remišová, ktorá nevedela ani výšku DPH, ale podľa mňa aj nevedela rozdiel DPH a HDP, je toho dobrým príkladom. Pretože som v druhej vláde Roberta Fica a neviem si predstaviť, že by človek nevzdelaný zastával rezort. Ale má úplnú pravdu v tom, že nás neporazila v roku 2020 odbornosť, nás porazila emócia. Nás porazila mediálna sila, pretože keď si pozriem niektoré výstupy, čokoľvek odrobí táto vláda, čokoľvek odmaká, tak vždy je to podávané negatívne a možno za jedným účelom. Znova, aby nejaký jednoduchý protekčný Šimečka bol premiérom a ja urobím všetko v politike, aby Šimečka, alebo nedaj Bože, kaďarník Greling opäť neriadili štát, pretože ste tu mali Sulíka, Matoviča, Kollára. Takže prosím, počúvajte aj odborné argumenty a aj keď politika našich súperov je v rovine zosmiešťovania, hľadanie hádok a možno aj breptov alebo iných cynických označovaní, my tak nebojujeme. Asi si málo kto uvedomuje, že aj veci, ktoré tu boli, rozkrádanie tejto spoločnosti za 3 roky nechávame na orgány činov v trestnom konaní, my sa k tým veciam nevyjadrujeme, my tu nerobíme štvanicu. Tu ľudia nezomierajú vo väzeniach, ako to bolo. Ale to, čo ma v tejto spoločnosti mrzí, je totálny cynizmus až hlupáctvo niektorých ľudí, ktorí tým zakrývajú svoju neodbornosť a žiaľ Bohu sa potom dostanú do riadenia štátu. Takže tú správu, ktorú tu premiér podal, je správa o tom, že samosprávy sú partneri, že peniaze do samospráv idú, že môžu čerpať finančné zdroje z rôznych fondových výziev, že hľadáme cestu, ako pomôcť kultúre, športu. Áno, a hlásime sa aj k témam, kedy už pre mňa niektoré úchylné scény na divadelných doskách, ako som aj včera dostal niektoré videá, nie sú umením. A nebojím sa to povedať, aby akákoľvek partnerka kohokoľvek holá behala po pódiu, to umenie nie je. Takže hlásim sa k tomu za túto vládu, že je dôležité sa baviť nielen o reformách, ktoré tu zazneli vo vzťahu k samospráve, ale aj o hodnotách, o kvalite vzdelávania, ale hlavne o tom, aby spoločnosť a ľudia videli, že sa pre nich robí. Pretože ak tu niekto vytvára depresívny, frustrujúci stav, rozbíjanie tejto spoločnosti, aby bola slabá vo vzťahu k Bruselu, pretože potom aj premiér má oveľa slabšiu pozíciu, už nielen v Bruseli, aj v rámci V4, tak jednoducho sú to médiá. Nesiete plnú zodpovednosť a ja chcem avizovať, že pripravíme Národný mediálny úrad. Budeme sa baviť aj o stavovských organizáciách médií a o pravidlách, pretože ak si myslíte niektorí, že môžete nás špiniť, haniť, bez toho, aby ste nesli zodpovednosť, takí niektorí až zúfalci, ako je tu novinár Vražda z denníka N, tak vás chcem ubezpečiť, že reforma do médií príde a že si môžete písať v tých protekčných progresívnych médiách, čo chcete. Ja verím, že tí ľudia v regiónoch tú pravdu vidia a som hrdý na to, že môžem byť v tejto vláde, som hrdý na to, že stojím vedľa Roberta Fica, Matúša Eštoka a Richarda Rašiho a urobím všetko preto, aby už zúfalci tento štát neriadili. Ďakujem.